Ahoj, dnes by som vám chcel predstaviť ďalšiu skvelú novinku od firmy Giants Fishing, na ktorú ste určite mnohí z vás čakali, a je ňou nová čelovka LED Luxury 350. Jedná sa o takúto krásnu väčšiu čelovku s kapacitou batérie až 2500 mAh, takže o svietivosť na vašich rybárskych výpravách bude postarané. Krásny hrubý pásik, ktorý perfektne sedí na vašej hlave, vzadu si ho viete nastaviť. No a poďme si povedať niečo k samotnej čelovke. Má viacero stupňov svietenia a následne aj rôzne RGB farby, takže poďme postupne. Klasickým zapnutím čelovky bude svietiť klasická biela, slabý stredový lúč, druhým stlačením silný akože diaľkové svetlo, krásne osvetlí stromy a všetko na druhej strane. Ďalším stlačením sa prepnete do takého teplého svetla, ktorý viac tak rozptýli tú svetelnosť okolo vás. No a štvrtý vlastne model klasického svetla rozžiari celý váš bývak, všetko okolie a myslíte si, že je deň. Následne dvojitým preklikom sa dostaneme na farby tejto čelovky. Prvá červená, druhá zelená, tretia modrá, ktorá je zároveň aj pôsobí na fluorescenčné veci. Takže ak máte fluorovlasce, fluoropopky a fluoroveci, budú v noci žiariť ako vy za mladí na diskotéke, keď ste mali biele tričko. Oranžová, rúžovo-fialová, taká azúrová a následne disco, meniace sa farby. Potom tu máte, prepneme si to naspäť na klasiku, tzv. Pohybový senzor, ktorý si jedným stlačením tlačítka na vrchu zapnete a pohybom ruky vašu čelovku zhasíte a zapalíte. Úplne šikovná vecička. A ďalšia vec, na čo slúži toto tlačítko Wi-Fi alebo tlačítko pohybového senzoru, je SOS. V nejakej krajnej núdzi vypadnete z člna, topíte sa alebo máte nejaký problém, podržíte 3 sekundy toto tlačítko a automaticky začne vydávať varovný signál SOS, pomôžte mi ľudia, pomôcť. Vypnete tento SOS systém klasickým stlačením on-off. No a čo je obrovskou výhodou ešte tejto čelovky, že keď svietíte na tie ryby vaše v noci a chcete ju vypnúť, podržaním tlačítka ju vypnete a čelovka si pamätá, o aký mód naposledy išlo. Takže pri opätovnom stlačení bude čelovka svietiť rovnako, ako keď ste ju vypli. Vec, ktorú ja veľmi oceňujem, je už moderná a klasická vec, je nabíjanie cez USB-C kábel. Takže čelovku strašne rýchlo nabijete a vydrží fakt svietiť dlho. To je všetko, čo ja vám poviem k tejto novej, za mňa skvelej čelovke, ktorá mi robila spoločnosť už v podstate celú minulú sezónu. Veľmi som si ju obľúbil, to svetlo je fakt silné. Trošku zo začiatku určite budete mať problém s tými gombíkami sa zorientovať, ktorá farba ako, ale po jednej noci na rybách budete profík. A táto čelovka LED Luxury 350 vám bude robiť skvelého spoločníka pri vašich nočných lovov. Majte sa krásne, nech sa vám darí, ahoj.